Бой, Максим, бой! Бой, бой, бой! Бой, бой, бой! Бой, бой, бой! Vycukaj si ho! Miňa, vycukaj si ho! Vycukaj! Nič, nič, poď vedera! Poď Miňa, vycukaj si ho! Nesmieš ho nechať robiť! Nesmieš ho začínať! Nesmieš začínať! Poď Miňa, poď vycukaj si ho! Poď, boha ti chýba! Boha ti chýba! Loki! Poď, poď, poď! Vidíš to? Poď znova! Kríž! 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 Zakríž si do toho! Zakríž si do toho! To je ona! Koleno! Nebyla tam sopka! 30 sekúnd! 30 sekúnd! 30 sekúnd, Milan, musíš praviť záver zápasu! Poď! Záver, záver, kúra! Poď! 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 Poď, zabojuj! To je ona! Poď, Milan, 10 sekúnd! Rozbehni ruky, noha! Poď, Milan, poď! Poď, poď! Záver, záver! A poď, Milan, poď! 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 Поехали! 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 Поехали!